Milí diváci, v dnešnom magazíne Plus budeme pokračovať v našej diskusii o investíciách mesta. Opäť vítam našich dnešných hostí, primátora Rožňavy Pavla Burdigu. Prajem krásny večer. A prednostku Mestského úradu Eriku Mihálikovú. Krásny večer prajem. Dobrý večer. Skončili sme pri mestských podujatiach. Z týchto podujatí sme v rámci Mestskej televízie pripravovali aj reportáže v rámci informovanosti obyvateľov. Mesto teda podporuje aj Mestské televízne štúdio. Áno, v tejto oblasti sme vynaložili okolo 30 000 eur. Je to platba pre Mestské televízne štúdio, nielen za vysielanie magazínu, ale je to aj vysielanie priamých prenosov zo zasadnutí Mestského zastupiteľstva. V našej televízii sme divákov informovali aj o novom autobuse Mestskej hromadnej dopravy. Pripomeňme teda divákom, koľko peňazí mesto investovalo do Mestskej hromadnej dopravy. V prípade Mestskej hromadnej dopravy mesto Rožňava vynaložilo finančné prostriedky vo výške 40 000 eur na zabezpečenie tejto služby pre obyvateľov. Viditeľnejšie bude to v tomto roku, kedy už občania sa v roku 2016 môžu previesť na novom autobuse, ktorý zakúpila spoločnosť Eurobus Košice. Čo sa prejaví teda aj v našom rozpočte, ako som spomenula, výdavkom na spolufinancovanie Mestskej hromadnej dopravy. Nákladné boli ale aj investície do ďalších služieb pre obyvateľov. Skúsme povedať, kam ešte putovali peniaze. Tak asi najväčšou položkou je komunálny odpad. Tu musím povedať, že mesto Rožňava vyberá od občanov poplatok za komunálny odpad. Je to zhruba 500 000 eur ročne. Samozrejme, platobná disciplína nie je vždy vzorová, čiže tých 500 000 eur nevyberieme každý rok od občanov. Aj napriek tomu musíme zaplatiť spoločnosti Brandner za služby, ktoré nám poskytuje, ktoré ročne dosahujú okolo 800 000 eur. Tým ale, že ešte v roku 2015 sme nemali zaplatené všetky faktúry z predchádzajúcich období, tak na zabezpečenie komunálneho odpadu sme vynaložili až 1 142 000 eur. To znamená, že ten rozdiel medzi 500 000 a 1 142 000 eur mesto musí nájsť z iných zdrojov financovania. Nie je to len výber poplatku od občanov. Ďalšou službou, ktorú mesto poskytuje, je starostlivosť o verejné priestranstva, starostlivosť o mestské komunikácie. Tieto služby vykonávajú technické služby mesta Rožňava, čo je naša príspevková organizácia, ktorá vlastne je financovaná aj z príspevku mesta, ale má aj podnikateľskú činnosť, čiže niektoré služby zabezpečuje z vlastných príjmov. Tam bolo vynaložených vyše 702 000 eur. Občania si určite všimli skrášlenie námestia, boli vybudované tieto obrubníky. Ďalej sme zakúpili kvetináče, ktoré sú umiestnené na stĺpoch verejného osvetlenia. Takisto sa revitalizoval aj veľký park, malý park. A ďalej ešte pred sviatkami vianočnými, možno si občania tiež všimli, že sme mali krásne vyzdobený vianočný stromček, čiže sme rozšírili aj vianočnú výzdobu. Čo sa týka technických služieb, ako boli vynaložené financie do tejto oblasti a vlastne čo všetko technické služby už urobili? Tak ako pani prednostka spomínala, príspevok pre technické služby je zhruba okolo 702 000 eur. Môžem povedať ako človek možno technicky zdatný v tomto, že je to veľká čiastka, ale stále to nepostačuje na tieto technické služby, pretože technické služby proste disponujú dosť zastaralou technikou, ale snažíme sa, či už to bolo v minulom roku, alebo v rokoch 2014 alebo 2013, každým rokom niečo nakúpiť, niečo nové aj pre nich, pretože nedá sa pracovať bez techniky a bez náradia, ako všetci vieme. Technické služby vlastne zabezpečujú aj výstavbu chodníkov, opravu chodníkov samotných, majú na starosti objekty mesta, všetky, ktoré sú vlastne vo vlastníctve mesta Rožňava. Je to samotný všešportový areál, ako to môžem takto nazvať, kde je vlastne letné kúpalisko, zimný štadión, čiže obrovský záber, tie nožnice sú veľmi široké pre tieto technické služby, čiže tam je čo robiť.
Čím sa môžeme pochváliť, tak dosť veľa novej techniky sme vlastne pre technické služby nakúpili. Či sa to jedná o stroje, ktorými alebo náradia, ktorými pracujú pracovníci a ľudia v týchto technických službách, ale potom je to aj technika, ktorá nám vlastne pomáha, či už pri kosení, alebo opravy ciest, výtlkov a tak ďalej, kde máme nakúpený ten asfaltovací stroj, ktorý sa nám veľmi osvedčil a maximálne ho využívame. Tohto roku sme opravili aj veľmi veľa chodníkov a možno aj ciest, ktoré boli v takom stave, ako boli. Takže tam sa urobili dosť veľké investície v týchto chodníkoch. Potom musím spomenúť zimný štadión, keď trošku preskočím z tých chodníkov a ciest na ten zimný štadión, ale to je veľmi dôležité, pretože ten je tiež už dosť zastaralý. Ako vieme, nie je opláštený a na to samotné opláštenie toho zimného štadióna v niektorej relácii sme aj rozprávali, že by trebalo zhruba okolo 500 000 eur, na čo zatiaľ nemáme, ale budeme sa snažiť možnosť nejakých fondov získať. Bolo dobré, že na ten zimný štadión sme vlastne z rezervy predsedu vlády dostali peniaze a za tie peniaze sa vymenilo kompletne celé nové osvetlenie nad hracou plochou, čo bolo veľmi potrebné, pretože boli tam svietidlá možnosť pred 40 rokov a tá spotreba energie, ktorá tam bola na tom zimnom štadióne, bola veľmi veľká. Teraz sa tam dali tie nové LED osvetlenia, tak dúfajme, že nám nejaké peniažky to tiež ušporí. Vo vnútri, v samotnom zimnom štadióne, sa opravili šatne, dala sa nová podlaha tam, kde sa budú ľudia prežliekať, takže tiež to tam dala nemalá investícia, ktorá bude v prospech našich občanov. Musím spomenúť, alebo chcem aj spomenúť aj takú vec, že na technických službách sa snažíme aj o to, aby sme ľudí z nášho mesta zamestnávali. Možno aj tých ľudí, možno s tým nižším vzdelaním, hej, ale ich práca je strašne dôležitá pre mesto. Začali sme s výrobou zámkovej dlažby u nás. Nakúpili sme stroje a vibračné stoly, na ktorých túto zámkovú dlažbu vyrábame. Zamestnali sme tam 2 až 3 ľudí na výrobu tejto zámkovej dlažby obrubníkov, ktoré potom používam vlastne na opravu našich chodníkov. Tak každopádne je to lacnejšie ako to nakúpiť. A druhá vec, tá pridaná hodnota je vlastne to, že vieme dať aj prácu našim ľuďom. Takže toto je veľmi dôležitá vec, ktorá sa aj v technických službách udiala. Ako sme počuli, tých investícií bolo naozaj veľa v uplynulom roku. Nie všetky sa ale stihli ukončiť. Povedzme si, sú nejaké plány aj na rok 2016? Bude sa pokračovať? No, jednoznačne, pretože ja si myslím, že sme nezastali. Myslím si, že sme nezaspali. Každopádne budeme pokračovať v tom, pretože podarilo sa nám to naštartovať a uberáme sa dobrým smerom. Ako som spomínal, aj tie peniaze, ten peňažný tok začína byť trošku lepší, takže máme plány. Určite by sme mali mať, máme plány aj na tie ďalšie roky, lebo by sme ich mohli vymenovať a ja by som mal obrovské plány, aké by sa všetky splnili, tak to naše mesto by bolo krásne. Ale hovoríme vlastne o tej realite na ten rok, ktorý vlastne nás čaká. Tak každopádne budeme pokračovať vlastne v opravách, rekonštrukciách našich škôl a škôlok. Možno, že pre niekoho je to vec taká, že opäť to počuje, že zase len školy, škôlky, ale musíme to povedať, že tie školy, škôlky sme dostali v takom stave, že je čas ich opravovať a sú to také stavby, kde každodenne niečo vyskočí, čiže tam budeme opäť dávať nejaké si peniaze. Podarilo sa nám získať aj z fondov nejaké dotácie, ktoré tiež využívame na rekonštrukciu našich škôl. Nemôžeme v poslednom rade zabudnúť ani na ostatné veci. To znamená, chceli by sme naďalej pokračovať aj v skrášľovaní napríklad námestia. Chceli by sme aj tú samotnú pešiu zónu trošku ešte oživiť, aby tam prišiel život naspäť. Nechcem zabudnúť každopádne na chodníky, pretože sme sa rozhodli, že tohto roku opravíme zhruba 6,5 kilometra našich chodníkov. Musíme si ale povedať, že v Rožňave je 64 kilometrov chodníkov, takže to bude veľmi malá čiastka, ale sme sa snažili tak, aby sme vlastne do každej lokality, alebo v každej lokalite opravili nejaký ten chodník.
Takže to bude investícia zhruba okolo 70 000 eur do chodníkov. Ja viem, že neuspokojíme každého týmito chodníkmi. Ako som spomínal, je ich strašne veľa, ale aspoň nejaká časť, aspoň naštartujeme vlastne to, aby vlastne naštartujeme opravu týchto chodníkov a budeme sa snažiť vlastne každým rokom nejakú tú čiastku tam dávať, pretože vieme, v akom stave sú naše chodníky. Vieme o tom, že rekonštrukciou by mala prejsť aj naša strážna väža. Áno, je to pravda. Musíme sa aj tým pochváliť, že sme dostali aj na to dotáciu, na strážnu väžu. Tam je potrebné, aby sme vymenili vlastne strešnú krytinu na strážnej väži, čiže nebude to kompletná výmena celej konštrukcie, ale bude vlastne tá krytina vymenená, niektoré detaily, ktoré sú tam, ten ochos, ktorý je. Takže tam bude oprava zhruba okolo 70 000 eur aj na strážnej veži, pretože na tú strážnu vežu nesmieme zabudnúť, lebo je dominantou a pýchou nášho mesta. Toto sú naozaj krásne plány. Povedzme si, za akou finančnou čiastkou mesto bude hospodáriť v roku 2016? V roku 2016 je schválený rozpočet mesta vo výške 14 700 000 eur. Tieto finančné prostriedky budú samozrejme prioritne použité, tak ako spomenul už pán primátor. Budú použité aj do oprav a udržby nášho ďalšieho majetku. Musím spomenúť napríklad strechy, strecha na budove na ulici Akademika Hronca, kde v súčasnosti máme základnú umeleckú školu, alebo je to strecha na výpravnej budove Eurobusu, čiže sú to ďalšie nemalé investície. Čas určený pre náš magazín sme práve vyčerpali našim dnešným hosťom. Veľmi pekne ďakujem. Takže ešte na záver by som sa chcel prihovoriť občanom nášho mesta. Keď sme v takomto magazíne a spomínali sme rôzne naše investície, tak nemôžeme zabudnúť aj na prácu našich poslancov, pretože to, čo sme dokázali a to, čo ešte dokážeme v budúcnosti a za to volebné obdobie, je veľmi dôležitá aj práca týchto ľudí. Takže ja z tohto miesta by som sa im veľmi chcel poďakovať. Poďakovať aj za to, že podporia niektoré veci, poďakovať aj za kritiku, pretože tá je veľmi dôležitá tiež, aby sme zlepšovali aj kvalitu našej práce a aby sme boli stále lepší. Takže ďakujem im z tohto miesta a dúfame, že spoločne dokážeme ešte veľmi veľa vecí aj s poslaneckým zborom. A na záver by som sa ešte chcel poďakovať určite aj občanom nášho mesta, pretože vy ste všetci neoddeliteľnou súčasťou života tohto mesta, nášho mesta, našej Rožňavy. Budem rád, keď aj naďalej budete všetci mať otvorené oči, uši, aby ste niektoré veci, ktoré my nevidíme, nám mohli povedať. Dvere na mestskom úrade, dvere na mojej kancelárii sú stále otvorené. Keď ma vidíte na námestí, takisto sa treba ozvať, pretože spoločne takisto dokážeme veľmi veľa a je aj na vás, aby ten život v meste Rožňava bol kvalitný a dobrý. Veľmi pekne ďakujeme. Milí diváci, vám ďakujeme za sledovanie. Prajeme vám ešte krásny zbytok večera. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.